Napríklad, my robíme také, robíme také popisy cvičenia, kde dáme správne nejakých 40 kg a ideš vlastne s tým stage. Takže 40 dáme na tricinku, nazbieraj a ideš. Keď si to hore, vlastne stage robil. Teraz ideš jeden trhový spad. A teraz ideš dva hängy. A za každým, keď spravíš, že trošku to zabalancuješ, tak budeš nazývať hľadnú. Vieš? Vezmeš mi, Peťo, tvoj bandáž? Poď. Videli ste to? No. Poď. Hop! No jo, super. Videli ste to video, jak to vyjednal do stečo, jak on takto vylomilo lakeť? Ten zbierač? Na tej olympiáde? No. Koľko na nej prišli s tými onými hovadinkami, tak to úplne za chvíľu, aby máš bolo vidieť, jak tam rúčal. Tak to ostala ruka. Tak to zajímalo na zadnú vašu stranu, vieš. Lakeť, rameno, poďme na pekne. A minule som stečoval a nemal som tu ten balón, tak mi začal do tej laky žívať. Nechcem to hodil dole. Nechcem sa dostal. A my nie? Ja tu musím. Je ako
zametiem. Utri si zo zeme prach, tam je magnezia dosť, vieš. Však ale u nás v posledku, že... Počkaj, prosím, na šanca. Aha, pardon. Ďakujem. Ale tak sa počúvajú, že to bude. Ale jak sa vymená, že... Ale to nie sú ľudské, či to bude ľudské, alebo to bude len jeden za tým. A to je jasné, to mám aj keď 38 Kolárčka, ale taký všelijaký. som skúmal aj rok, čo predala, tak som občal. No keď si pozriete, že občal.com, tam máš vypísané, že to je akože premium listové. Dobre, rukavička, kolegino. Dobre. Dobre, tak to čo sú cyklistické? Nie, to sú mechanici, to máš. Ja mám takto. Ale tie čipy od tých zlata. Stať ďalej, Ale aj to, čo som mal, na ruci nie sú všetko mechanici. Ja som nemal drežiť. Nie. Inak to na plastový nápad. Ja som to mal. Čo robí najlacnejšie rovno, tak to sa... Chlapci, ja poznáte toto? Neviem, či to aj dobre ukážem, ale asi... Aj zde sa tak rozhodkalo, ale to si nikto môže nestýkať. Potom, chlapci, bol olympijský trojboj, viete? Nebol dvojboj, ale boli 3 disciplíny. Potom bol ešte militárny pres, striktný pres, čo najväčšiu váhu. A oni išli takto, kámo. A potom si ľudia majú vážiť, že vám to vyhodilo, lebo sú všetci hráči 130 čiže, ale... Vážne si to pozri. Normálne olympijský trojboj bol. Trh nádhod a ešte toto bolo. Akože striktný pres, ale kámo, veď mal tam náhodných 150 kg a išiel takto od tela. Odjebané, keď by som mal na 3 zimy. Dáme ako menšiu váhu? Dáme tam bajku, vedieť sa. Presne, to bude na prvú, ale to som nepáčoval. Ja som musel taký na presmoval. No to je úplne aký, že najlepšie od tých úverov ide. Ten nástroj nízku, a tiež proste, že na to, aby som uvoľnil, tak
Neťahuj si. Ťahni. Ale iba takto nebuď.